Vianoce sú sviatky lásky a rodiny. Ale naozaj pre všetkých? Detko, čo by vám na Vianoce urobilo radosť? Ach, pre mňa sú Vianoce o tom, že na mňa niekto myslí. Mami, napíšeme ujom a tetám v domove vianočné pozdravy. To ako všetkým? Do Vianoc 128 pozdravov? Veď nás picne. Počasí pro fotbal je ideální, 21 stupňů, jediné co trošku Oci, nepomohol by si nám s tým? Prosím. Samozrejme, oslovíme pár priateľov. A predstavte si, do 3 dní sa prihlásilo 3000 dobrovoľníkov. Už 7 rokov pred Vianocami majú deti, ale aj dospelí, veľa práce. Kreslia a píšu cudzím babkám a detkom do domovov dôchodcov vianočné pozdravy. A poštári im ich s láskou roznesú. Mnohí sa stali priateľmi a píšu si, hoci aj celý rok. Lebo láska aj hory prenáša. A najväčšia radosť je tá zdieľaná.